Pekný večer želám každému, kto sa dneska pripojil na náš webinár. Je utorok, čiže čas na prezentáciu. Dovoľte, aby som sa vám predstavil pre tých, ktorí ma ešte nepoznajú. Moje meno je František Solár. Budem vás dnes sprevádzať týmto webinárom, ktorý bude trvať tak zhruba hodinku. Na konci webinára samozrejme môžete písať otázky do chatu, ako je to už známe. Pokiaľ budem vedieť, samozrejme, že vám na ne odpoviem. Aký ste mali dneska deň? Predpokladám, že dobrý. Trošku určite taký viac oddychnutejší, ako tie posledné dni boli v minulom týždni aj začiatkom tohto týždňa. Nakoľko vieme, že spoločnosť Skyway prechádzala zo 6. etapy na 7. etapu. O tom budem ešte trošku hovoriť. Ja mám dneska taký zvláštny deň, respektíve my s manželkou máme výročie svadby práve dnes, 9. júna, pred 32 rokmi. Ježiš Maria, 32 rokov. Sme si povedali áno. No a čakám večer prekvapenie, tak dúfam, že tých otázok do toho chatu na konci webinára nebude veľa. Samozrejme, srandujem, kľudne mi ich dávajte, pokiaľ vám niečo nie je jasné, rád vám na ne zodpoviem. Pani Janka, ďakujem. Pán Hercog, aj vám ďakujem. To len tak mimochodom. Poďme sa pozrieť, o čom bude dnešná prezentácia. Samozrejme, budeme hovoriť o doprave novej generácie, budeme hovoriť o systéme, ktorý, ako ja začínam hovoriť, že tento projekt začína mať svoje oči. To znamená, že čaká nás, čaká spoločnosť Skyway veľa aktivít tento rok. Završením týchto aktivít samozrejme má byť certifikačný proces celého toho dopravného transportného systému. Samozrejme, je veľa projektov vo svete, už keď hovoríme len o doprave aj v tej dopravnej sfére, ale je veľmi dôležité, s akým zámerom alebo s akým výsledkom je ten, ktorý projekt propagovaný. Spoločnosť Skyway propaguje tento projekt momentálne v 71 krajinách. To je najčerstvejšia informácia. Čiže v 71 štátoch proste ľudia vedia o tomto projekte, zúčastňujú sa tohto projektu, čo je veľmi potešiteľné. Samozrejme, takýto ohromný projekt potrebuje človeka mysliteľa, človeka, ktorý má skúsenosti s riadením veľkých projektov. Na spoločnosti Skyway takýmto človekom je súčasný generálny riaditeľ spoločnosti Skyway, pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér a vývojár strunovej patentovanej technológii pre tento dopravný systém. Má bohaté skúsenosti v riadení veľkých projektov, už aj v OSN. Je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, a má za sebou viac ako 200 vedeckých prác. Nespočetné množstvo ocenení, ja len spomeniem niektoré z nich, dve zlaté medaily Všeruského výstavného centra, dva zlaté vozy v nominácii Projekt roka v sektore dopravy, tri zlaté značky kvality, ruská značka. No a hrdí sa titulom, čestným titulom, rytier vede umenia. Prosím vás, tento titul má veľmi málo uznávaných vedcov, vedeckých kapacít, alebo by som povedal šéfov úspešných veľkých korporácií, no panenické jeden z nich, ktorý sa hrdí týmto čestným titulom, samozrejme nespočetné množstvo diplomov a tak ďalej. Peter, ja vám prajem dobrý večer. Už keď ste takto vstúpili do chatu, chcem sa spýtať, je ma počuť, je ma vidieť. Niektorí ste mi avizovali, že vám nešlo video. Ja mám prihľadač Google Chrome, robím vysielanie cez kábel, takže malo by byť všetko v poriadku. Ďakujem za feedback, vyzerá tak, že všetko je OK.
O čom je vlastne ten nový dopravný systém 21. storočia, ako som hovoril? Pán Junický 40 rokov pracuje na tomto dopravnom systéme na patente strunovej technológie a takou unikátnosťou tejto dopravy novej generácie práve to, že pokrýva celú šírku dopravných systémov. Čiže máme riešenie pre mestskú dopravu, nákladnú dopravu, vysokorýchlostnú dopravu. Dokonca veľmi úspešne sa pán Junický a jeho odborný tím zaoberá alebo vyvinul takú ľahkú športovú vyhliadkovú dopravu týchto unibajkov, ktoré sú takým strategickým bodom vstupu na trh, a tieto unibajky budú použité, respektíve montované v parkoch, v chránených oblastiach, tam, kde proste pekná príroda. Samozrejme, popri tom, keď ľudia budú obdivovať krásu okolia, si budú môcť zacvičiť, lebo tieto unibajky budú vybavené takým pedálovým systémom ako bicykel. No a popri tom, ako som už hovoril, že si ľudia budú obdivovať krásy prírody, si budú môcť zacvičiť, urobiť niečo pre svoje zdravie. Poďme sa ale venovať k týmto hlavným druhom doprav. Takou výnimočnosťou týchto dopravných systémov je aj ten fakt, že celý dopravný systém je vyzdvihnutý nad zemou, čiže je na druhej úrovni v závislosti od požiadaviek, možností, od reliefu terénu, či to je mestská doprava, nákladná, alebo tá vysokorýchlostná doprava, 5, 10, 15 a viac metrov do výšky na takých špeciálnych pilieroch. A práve na týchto pilieroch sú umiestnenie tie patentované kolejnice strunovej technológie. O tých trošku technických veciach sa zvykneme tak trošku intenzívnejšie alebo hlbšie baviť počas technického webinára, ktorý je každú nedeľu o 18. hodine, čiže máte možnosť, tí, ktorí ste hlavne noví, ste sa prihlásili nedávno alebo stali ste sa spolupracovník nedávno so spoločnosťou SKV Capital, máte možnosť v nedeľu trošku rozoberať tie technické veci. Čiže tá mestská doprava, budú sa používať unibusy, ktoré sa budú pohybovať samozrejme v mestách, budú prepravovať ľudí z tých periférnych častí, z letisiek. No a samozrejme budú sa využívať aj ako prepravný dopravný systém aj medzi mestami. Pre Slovensko a poviem tak pre Európu, ideálny spôsob medzimestskej prepravy, nakoľko dojazd týchto mestských systémov je 200 km, čiže spojiť s tými veľkými, spojiť tie veľké mesta proste s menšími mestami na okolí, odkiaľ vlastne chodí veľa ľudí do toho, do tých veľkých miest za prácou, za nákupmi a tak ďalej, za športovým, kultúrnym vyžitím, a týmto spôsobom by sa veľmi efektívne mohla odbremeniť jednak mestská doprava, no a celkovo počet aut, ktoré sa pohybujú v meste. Rýchlosť týchto mestských dopravných systémov, taká priemerná je zhruba 150 km za hodinu, kapacita jednoho unibusu 100 osôb. Samozrejme všetko, aj tá rýchlosť, aj tá kapacita závisí od toho, že koľko ľudí má byť prepravených, aká je možná tá najvyššia rýchlosť v tomtorom meste pri týchto systémoch. Len pre porovnanie, taká typická mestská autobusová doprava, čiže tu aj mám zo štatistiky, tak preto som taký múdry, prepraví za hodinu zhruba 5000 osôb. Čiže to je taká hraničná kapacita. Darmo sa zvýši počet autobusov, zahltí sa to mesto, ale ten počet osôb prepravených sa nejak rezolútne alebo markantne nemení. Trolejbusová doprava prepraví zhruba za hodinu 7000 cestujúcich.
Na mestský systém spoločnosti Skyway dokáže prepraviť len v jednom smere viac ako 25 tisíc cestujúcich. Okrem toho, ako som hovoril, že tento systém vyvýšený na pilieroch, mimochodom veľmi efektívne sa buduje alebo zapracováva tento systém do už existujúcich dopravných systémov, to ste koniec koncov mali možnosť vidieť aj na tom úvodnom videu, pokiaľ vám samozrejme to video išlo. Takže toto je práve liek na tú mestskú bolesť, kde sú zápchy, kde je veľa dopravných nehôd. Viem, aká je situácia napríklad v hlavnom meste Slovenska v Bratislave. Stačia dve nehody. Dve nehody a upchaté je celé mesto. Vybudovala sa trojprúdová diaľnica z smeru od Trenčína do Bratislavy. Áno, človek sa rýchlejšie dostane na hranicu mesta, ale ako sa dostanete na Vajnorskú ulicu, tak vám trvá hodinu, veľakrát, kým sa dostanete do centra. Čiže zvyšovať počet trolejbusov, električiek a tak ďalej, zdá sa a skúsenosti sú s tým, že nevedie to k vyriešeniu situácie. Nákladná doprava, tam sa budú používať unikary, ktoré budú môcť prepraviť sypký materiál, dokonca kontajnery, kontajnery, kvapaliny, sypké materiály, rýchlosť tiež okolo 120-130 km za hodinu. Raritou tejto nákladnej dopravy je to, že tá súprava tých unikarov, tých vozňov môže byť dlhá až 2 km, čiže 2000 metrov. Rýchlosť, ako som hovoril, okolo 120 km, tá priemerná. Terajšia priemerná rýchlosť nákladnej železničnej dopravy pri špeciálnych prepravách, pri nebezpečných látkach je zhruba 35 km za hodinu. Dojazd týchto nákladných systémov 10 000 km, samozrejme je to bezpečná spoľahlivá preprava, nezávislo od klimatických podmienok, univerzálna. Naozaj tie unikary alebo ten dopravný systém, tie nádrže cisterny môžu byť prispôsobené tvarom podľa toho, čo sa preváža. Či sa preváža kvapalina, plyn alebo tuhá látka. Ideálne pre vnútroštátnu prepravu, medzištátnu prepravu a samozrejme, nakoľko tieto systémy majú dojazd okolo 10 000 km, tak aj medzikontinentálnu prepravu nákladov. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty. Rýchlosť 500 km za hodinu. Kapacita v tom jednom unibuse by som to nazval do 500 osôb a vzdialenosť taktiež dojazdu 10 000 km. Čiže veľmi bezpečná, komfortná, nezávislá od klimatických podmienok, kde si budú môcť cestujúci samozrejme napojiť na internet, pozerať televízor, počúvať hudbu. Predstavte si, že takouto vysokorýchlostnou dopravou si sadnú trebárs naši českí priatelia v Prahe a vystúpia v Poprade o jednu hodinu a môžu ísť lyžovať do Vysokých Tatier. O 4. o 5. skončia lyžovačku, o 6. v Poprade nastúpia a idú späť do Prahy, za hodinu sú tam. A zaplatia 8 dolárov. Nakoľko tieto dopravné systémy sú 4-6 krát vlastnejšie vo výstavbe ako tie konvenčné, ako výstavba diaľníc, železničné dopravy, tej klasickej. Prevádzkové náklady sú veľmi nízke v porovnaní, čiže aj tie lístky alebo to, čo cestujúci zaplatia, budú, by som povedal, také sociálne, nakoľko každý bude môcť tento dopravný systém využiť. O unibajkoch som hovoril, asi len jednu vetičku, tu máte možnosť vidieť unibike pre jedného cestujúceho, single U4610, celková hmotnosť 300 kg. Samozrejme, že všetky tieto dopravné systémy sú
buď návesné alebo závesné na tom patentovanom kolajnicovom systéme strunovej technológie. Aké sú výhody týchto systémov? Tých výhod je veľmi veľa. Ja spomeniem niektoré, tak veľmi rýchlo prebehnem sociálne. Samozrejme tým, že začnú sa tieto dopravné systémy butovať po kontinentoch, bude tam príležitosť proste tvorby nových pracovných miest, ako vo fáze výroby, tak aj vo fáze toho prevádzkovania. Samozrejme spoločnosti stavebné, špecializované ako IT spoločnosti, rôzne technického zamerania sa budú môcť zapojiť do tej výstavby a potom samozrejme aj do tej fázy prevádzkovania. Čiže to bude príjem pre spoločnosti, na neposlednom rade aj príjem do štátneho rozpočtu. No a už keď sa dostanem do tej fázy, že sa budeme prepravovať na týchto dopravných systémoch, bude to určitom slova zmysle zlepšenie kvality života obyvateľstva, založené na dynamicky sa rozvíjajúcej ekonomike krajiny, ktorá bude vytvárať a vyžadovať samozrejme vysoko kvalifikované pracovné miesta aj počas tej prevádzky. Tým ekologickým výhodám, pozrite sa, nie je veľa dopravných systémov, respektíve nepozná dopravný systém, ktorý nepoškodzuje životné prostredie. A to je práve ten kľúčový faktor našej generácie, že ľudstvu stačilo 100 rokov, aby zanechalo za sebou také životné prostredie, takú ekológiu, ako momentálne máme. 100 rokov hovorím preto, lebo to je plus minus doba, kedy sa používajú spaľovacie motory. A to je jedno, či hovoríme o autách alebo inej doprave. Skrátka, ľudstvo vsadilo na to, že sa bude ťažiť ropa a 70% vyťaženej ropy sa používa alebo sa spotrebováva v doprave. A teraz si predstavme to kvantum CO2, kvantum výfukových plynov, čo to spôsobuje s našou planétou. No a práve tento dopravný systém je, ako sa hovorí anglicky, že ecological friendly, že veľmi priateľský k životnému prostrediu, kde nevznikajú NOx plyny, kde nevzniká znečisťovanie životného prostredia, nakoľko tieto systémy sú poháňané elektrinou, bude využívaná solárna energia a spotrebujú nejakých 0,7 litra ekologického paliva na 100 km jedno cestujúceho. Čiže naozaj priateľské k tomu životnému prostrediu, nakoľko je veľmi šetrné k faune, k flóre. Nepotrebujeme odvážať ornú pôdu, ako v prípade budovania diaľnic alebo železníc. Nepotrebujeme, aby sme robili na tie valy pri budovaní železníc. Neohrozíme týmto systémom tok spodných vôd. Nepokrieme asfaltom veľkú časť zemegule. Čiže ako som hovoril, nakoľko sú vyzdvihnuté do druhej etapy, tak nebránia migrácii zvierat, vtákov, čo je veľký problém veľakrát pri budovaní diaľnic, že tie zvieratá nemôžu proste prechádzať z jednej strany na druhú stranu. Nie sú tu žiadne napätia, vysoké prúdy, elektromagnetické žiarenie a tak ďalej, mimochodom veľmi škodlivé ľudskému organizmu. Žiadne výfukové plyny, ako som hovoril. Nebude potrebné použiť sol na rozmrazovanie v zime ciest. No a veľmi dôležitý faktor, nebudú vznikať opotrebované pneumatiky. Len na Slovensku ročne vznikne 20 000 tón opotrebovaných pneumatík. Za 10 rokov to je 200 000 tón. Viete si predstaviť tú haldu? Ako ťažko sa spracovávajú? Ja som pracoval v jednej fabrike na spracovávanie opotrebovaných pneumatík, ale po roku som odtiaľ odišiel. To nebolo normálne, to neboli normálne pracovné podmienky. Pani Olga, hlučnosť. Hučí to, hlasno hovorím, mám to trošku stíšiť. Vyjadrite sa.
Pokiaľ sa vyjadríte, tak vám dám na vyplnenie taký malý prieskum, ktorý zvykneme dávať. Dám ho sem trošku na bok. Mňa nemusíte vidieť, mňa ste už videli, aby ste videli prezentáciu. Vyplňte mi ho, kliknite na tú guličku, či ste prvýkrát, druhý, tretíkrát, viackrát na tomto webinári, aby sme mali trošku aj štatistiku, lebo samozrejme ja to posielam aj do firmy, len samozrejme počty, nie mená. Tie naše vlaky, aká hlučnosť bude? Aha, ja som myslel, že ja som hlučný. No a práve tým vynikajú tieto dopravné systémy, že sú veľmi, veľmi málo hlučné. Ak som dobre pochopil z jedného videa na základe tých informácií, ktoré mám, pod 60 decibelov. Čiže to máte vysávač doma. Keď vysávate, nebude to hlučnejšie žiadny z týchto systémov. Čiže toľko to k tým ekologickým faktorom. No a samozrejme v neposlednom rade je veľmi dôležitá aj tá humánnosť týchto dopravných systémov. Pozrite sa, za rok na našej planéte zomrie 1,3 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd a katastrof spojených so všetkými druhmi dopravy. Či to je vlaková, ako železničná, letecká, automobilová a tak ďalej. Dopravný systém spoločnosti Skyway je 10 000 krát bezpečnejší ako sú naše cesty. Čiže automobilová doprava. 113 krát bezpečnejší v porovnaní so železničnou dopravou a 3000 krát bezpečnejší v porovnaní s leteckou dopravou. A predstavte si, že sa podarí spoločnosti tým postupným budovaním ušetriť z tých 1,3 milióna ľudí, ktorí zahynú v dôsledku dopravných nehôd 10%, 20%, 50%. Je to ohromný prínos pre našu populáciu a toto sa číslami nedá vyjadriť. Myslím si, že už sa nejak neprihlasujete na tú účasť. Tak ja by som stopol. A už ma teraz môžete aj vidieť. Čiže ten humánny aspekt je tiež veľmi dôležitý. Samozrejme, týmto sa nemôže pochváliť žiadny dopravný systém na svete. Aké sú perspektívy rozvoja technológie spoločnosti Skyway? Pozrite sa, pokiaľ sa začnú stavať tieto systémy, čo sa začnú stavať, samozrejme, ovplyvňa toľko odvetví, nakoľko vieme, že v Ruskej federácii je dekrétom prezidenta Putina odsúhlasené osídľovanie ďalekého východu práve kvôli budovaniu tých ekomestečiek, kvôli budovaniu týchto dopravných systémov a každý človek, ktorý sa tam odsťahuje, dostane hektár pôdy na obrábanie, kde si môže postaviť dom a samozrejme, že bude participovať na výstavbe týchto dopravných systémov. Ovplyvní to proste dizajnérstvo, respektíve stavebných inžinierov, lebo tie domy alebo tie veže, ktoré sa budú stavať na tento dopravný systém, ktoré vám za chvíľku ukážem, sú plne ekologické. Ja si myslím, že áno. Ovplyvní to proste sektor priemyslu výrobu náhradných dielov. Ja si myslím, že áno. Ovplyvní to plánovanie infraštruktúr. Ja si myslím, že áno. Čiže naozaj táto šiesta technologická úroveň, lebo tento dopravný systém je kvalifikovaný ako technologická úroveň číslo 6, lebo vieme, že doteraz z histórie bolo 5 technologických úrovní od tej dopravy v tom respektíve 18. začiatku 19. storočia, keď sa používal konský pohon, keď začali fungovať prvé manufaktúry v Anglicku na textilnú výrobu, až to prešlo k internetovej
fáze, čo bola piatá je technologická úroveň, piatá technologická etapa. Na toto, tento dopravný systém, je to dopravný systém pre 21. storočie, práve táto je definovaná ako šiesta technologická úroveň a je to naozaj začiatok novej ekonomickej evolúcie, evolúcie sveta. Tá istota, ktorá plynie z tohto projektu, je práve podložená tým tímom, ktorí pracujú na týchto dopravných systémoch, samozrejme na čele s pánom Anatoliovičom Junickým. Je to 120, viac ako 120 spolupracovníkov, inžinierov, vysokokvalifikovaných, dizajnérov, konštruktérov, vynálezcov. Majú za sebou nie jeden vynález, ktorý, keď sa bude aplikovať do minulosti, do budúcnosti, do minulosti asi ťažko, do budúcnosti, tak sa ušetria veľmi veľké finančné prostriedky, nakoľko sú to naozaj unikátne veci. Aby som prišiel aj k takým naozaj reálnym veciam, je veľmi zaujímavé, že práve v Abu Dhabi šejkovia proste majú záujem o takýto dopravný systém, ide sa budovať v Abu Dhabi líniové mesto. A keď som sa pýtal pána Junického, že ako je to možné, však oni majú ropu, potrebujú dopravný systém, ktorý je vlastne konkurenčný automobilovému dopravnému systému. A pán Junický mi hovorí, že samozrejme, že potrebujú, nakoľko aj šejkovia vedia, že éra proste ropy pomaly ustupuje a svet potrebuje ekologické projekty a špeciálne arabský svet je veľmi hladný po takýchto ekologických projektoch a chcú byť medzi prvými na svete, ktorí budú budovať tieto dopravné systémy. Mám tiež informáciu, že v poslednej dobe sa uvoľnilo okolo 300 miliárd dolárov práve na budovanie takýchto ekologických všelijakých systémov, výrob a tak ďalej. Čiže tieto líniové mestečka sú tak unikátne alebo vynimočné tým, že dajú sa postaviť v púšti, v zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne. Rovnako sa dajú postaviť na mori. Priamo na mori. Ja vám ukážem za chvíľku snímky, že akým spôsobom. Sú veľmi nízke náklady na výstavbu. Nízke dopravné náklady. Nízka energetická náročnosť. Minimálna potreba úpravy terénu. Čiže nakoľko sú na druhej úrovni tieto systémy, tak pod nimi sa môže pásť dobytok, môže sa normálne obrábať pôda. Čiže nezaberajú zbytočne veľké územia, neničia flóru, faunu a tak ďalej, lesy, rastliny. Minimálna potreba úpravy terénu, ako som hovoril. Plná automatizácia, najvyššia úroveň bezpečnosti. To je taká špecialitka spoločnosti Skyway, že naozaj na tú bezpečnosť cestujúcich veľmi dbala a dbá a sú naozaj vyvinuté či aktívne, či pasívne bezpečnostné systémy, ktoré budú chrániť cestujúcich týchto systémov. Vysoká rýchlosť, minimálne náklady na prevádzku, využitie nových zdrojov energie. A pre investorov alebo pre finančníkov, ktorí budú financovať výstavbu týchto projektov, adresných projektov, je rýchla návratnosť. Tie projekty sú zostavené s návratnosťou 3 až 5 rokov. V porovnaní s projektami, so stavebnými projektami, napríklad s budovaním nejakých budov, ja neviem, nákupného centra alebo tak, návratnosť je okolo 30 rokov. Čiže aj preto sú veľmi, veľmi príťažlivé. Tuto na tomto slajde máte možnosť vidieť, ako bude vyzerať to líniové mestečko. Vľavo vidíte obrázok, kde je ten tá plocha, ten ostrov, to je samý piesok. Pripravený na realizáciu tohto projektu a vpravo, ako ten projekt bude vyzerať, čiže zazelení sa celý ostrov. Samozrejme, budú tam pláže,
okolo. No a tie veže máte možnosť vidieť tam v mori blízko tých, blízko brehov, a vyzerá to zväčšenine asi takto, čiže to budú plne ekologické takéto vežiaky, by som povedal, kde medzi týmito vežiakmi bude vybudovaný ten dopravný systém. No unikátnosťou je, že dve tretiny, všimnite si, že tie kolajnice sú prehnuté, že sú tak prehnuté. Dokonca od tej roviny majú prehyb až v strede 50 metrov, to je taký maximálny previs, 50 metrov. Čiže následkom príťažlivosti dve tretiny budú jazdiť prakticky bez pohonu. Až na jednu tretinu budú potrebovať pohon. Taká priemerná rýchlosť 113,8 km za hodinu, a keď si predstavíte, že tieto vežiaky budú vzdialené zhruba 1 km od seba, tak tu si môžete urobiť takú, taký obraz, že aký veľký je ten ostrov. Tuto vidíme zatiaľ len nejakú časť, 1, 2, 3, 4, 5 vežiakov, čiže 5 kilometrov zhruba, plus minus, že? A nejak 3 kilometre je ten ostrov podľa tohto obrázka, obrázka široký. Čiže naozaj tie stavby vyzerajú na pohľad, že nebudú jednoduché, ale napríklad túto stavbu chcú dobudovať za 2 roky. Tuto je ďalší projekt v Petrohrade, je to avant projekt, kde z letiska Pulkovo cestujúci sa budú prepravovať k zastávke, zastávke metra. Samozrejme, že ten hospodársky úspech takýchto projektov je za každým podmienený tou efektívnosťou vo všetkých fázach. Čiže aj tej príprave, projektovaní, výstavbe, na samozrejme aj v tej prevádzke. Tu máme možnosť napríklad vidieť, podpísať, podpísanie rezolúcie medzi pánom Junickým a pánom Rodom Hookom, ktorý je bývalý minister dopravy Austrálie, kde pán Rod Hook je v súčasnej dobe už aj generálnym riaditeľom spoločnosti Skyway Austrália, ktorá bola založená začiatkom tohto, tohto roka a plne zodpovedá za budovanie týchto dopravných systémov v Južnom Walese, nakoľko on je veľmi úspešná osobnosť a doslova do písmena zmenil, zmenil spôsob, akým ľudia žijú a pracujú v tej, tej Južnej Austrálii, najmä v oblasti Adelaide, kde postaví riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné viadukty, rozšíril, rekonštruoval električkové trate, mosty prechodcov a tak ďalej a tak ďalej. Čiže práve to je človek, ktorý bude zodpovedať za vybudovanie týchto dopravných systémov v tomto, v tejto južnej časti Austrálie, ako Austrálčania hovoria, že Južný Wales. To sú veľmi dôležité fakty a to je práve jeden z tých faktov, ako som už trošku spomenul na začiatku, ako, akým spôsobom a kvôli čomu, prečo spoločnosť vstúpila do 7. etapy rozvoja. A ďalším takým faktom je, že naozaj o tento dopravný systém je záujem vo svete. Tu máme možnosť vidieť predobjednávky, ktoré sú už viac ako v hodnote viac ako 300 miliard eur. Je tam možnosť vidieť rozpracovaný dopravný systém Londýn, Berlín, Moskva, potom Austráliu som spomínal, Rusko, Bolívia, Vietnam, Arabské Emiráty, India a ďalšie, ďalšie veľké, veľké projekty pribúdajú. To, čo sa momentálne deje v spoločnosti, také zacielenie, zamierenie je práve na dobudovanie tohto ekotechnoparku, ktorý sa stavia v Bielorusku, neďaleko mesta Minsk, mestečku Mariná Gorka. Je to pozemok o rozlohe 35 hektárov, kde sme asi pred mesiacom a bol, osobne boli viacerí zo Slovenska. Videli sme ten ekotechnopark, videli sme, že sa budovala tá dráha, tá vysokorýchlostná 15-kilometrová dráha. Teraz v súčasnej dobe sa buduje ten mestský systém,
No a po dobudovaní mestského systému sa ešte bude budovať ten nákladný dopravný systém. No a koncom septembra má byť celý ekotechnopark dobudovaný a v oktobri sa má začať certifikačný proces, nakoľko tento dopravný systém je úplne nový, aby sa mohol predávať, aby sa mohol budovať, stavať, potrebuje samozrejme CE certifikát a Medzinárodná certifikačná komisia práve v októbri začne celý ten dopravný systém certifikovať. No a budem veľmi rád, keď spolu so mnou navštívime v októbri znovu tento ekotechnopark a budeme ho vidieť v celej jeho paráde už aj samozrejme s funkčnými dopravnými systémami. No a práve toto my môžeme teraz ovplyvniť, lebo spoločnosť Skyway, samozrejme, že na dobudovanie tohto ekotechnoparku, mimochodom, tie financie nie sú malé, ktoré sú potrebné, k tomu môžeme napomôcť aj my. Začiatkom roku 2013 v Moskve uznesením Rady riaditeľov spoločnosti Skyway na čele s pánom Junickým bolo vyhlásenie kolektívne investovanie. To znamená crowd investment, nakoľko po rokoch a rokoch vyjednávania s vplyvnými ľuďmi v Ruskej federácii, s rôznymi oligarchami, s peňažnými inštitúciami, s bankami a tak ďalej, Pajunický dospel k záveru, že nedá tento projekt z ruky, koniec koncov sa zaoberá s ním už, toto je 39. rok, budúci rok bude 40 rokov, lebo samozrejme, že bol tam záujem o financovanie, ale tá daň za to, aby to proste niekto vyfinancoval výstavbu toho ekotechnoparku, bola veľmi vysoká. A tak v tom roku 2013, ako som spomínal, prišlo k tomu, že sa vyhlásilo kolektívne investovanie. To znamená, že bežní ľudia mohli a môžu prispieť na výstavbu tohto ekotechnoparku a potom sa zúčastňovať na adresných projektoch formou podielníctva. To znamená, že ten proces, ktorý teraz prebieha v spoločnosti, je vlastne odpredaj súkromnej firmy do vlastníctva podielníkov, čiže bežných ľudí. Akou formou sa to deje? Spoločnosť samozrejme tým, že získava prostriedky, tak imitovala podiel, imitovala akcie spoločnosti, ktoré nie sú zatiaľ zobchodovateľné, nakoľko spoločnosť ide na kotovať tieto predakcie, by som povedal, tieto podiely na burzu začiatkom roku 2018. No ale veľmi dôležitá vec je, že nominálna hodnota týchto podielov, týchto predakcií je 1 dolár. No a dnes práve prvýkrát predstavujem nové balíky týchto akcií, nakoľko, ako som hovoril, včera bol ten deň, keď spoločnosť proste prešla z tej etapy 6. na etapu 7., čo znamenalo samozrejme prekvalifikovanie projektu na projekt s veľmi nízkym rizikom. Nemôžem tu vyhlásiť, že proste je to 100% bez rizika. Každý projekt má proste nejaké riziko v sebe. Dôležité je, že či ľudia vidia tú budúcnosť, tú perspektívu, na naozaj tá budúcnosť, tá perspektíva tu v tomto projekte je, lebo je to na medzinárodnej báze. Predstavte si, že tento mesiac, na budúci týždeň, 18. sa robí veľká odporná konferencia v Berlíne pre odborníkov, pre tú odbornú verejnosť, kde bude prvýkrát tak vo veľkom štýle tento projekt predstavený. Všetko to smeruje k tomu, že 20. až 24. septembra sa koná najväčšia svetová výstava dopravných systémov práve v Berlíne. Je to InnoTrans 2016,
kde sa samozrejme budú zúčastňovať aj konkurenčné spoločnosti s konkurenčnými projektami, ale všetko svedčí k tomu, že spoločnosť Skyway bude tam mať veľký úspech, bude organizovať veľké sympózia, konferencie, prednášky. A potom dojde k septembri dobudovaniu ekotechnoparku, v októbri začiatok certifikačného procesu a v následnom roku výstavba. Čiže vidíte v tom logiku? Porovnajte, aké sú tie možnosti efektívne proste investovať svoje peniaze. A momentálne spoločnosť Skyway v tomto štádiu dáva možnosť proste sa stať podielníkom spoločnosti. To znamená vlastniť kúsok technológie, kúsok trate spoločnosti Skyway práve formou investícií do týchto balíkov akcií. Ako som hovoril, dnes ich predstavujem prvýkrát v tejto podobe, lebo v tej šestej etape boli iné, teraz sú tieto nové. Máte možnosť vidieť, že naozaj každý sa do tohto projektu môže zapojiť. Máme tu balík za $25 mesačnej splátky na 10 mesiacov, čiže človek zaplatí spolu $250, čiže možno nejakých 210 alebo 200 eur a je vlastníkom 26 250 akcií s nominálnou hodnotou $26 250. Zaujímavé, sú tu zaujímavejšie balíky ako seniorský balík, stabilný biznis balík, napríklad ten biznis balík na 9 mesiacov splátka po $200, čiže zaplatíte zhruba $1800, čiže nejakých 1500 eur. Toľko vás vyjde napríklad jedna dovolenka pre dve osoby. No skúste si ju zameniť tento rok nákupom tohto balíka. Nakoľko ten balík má nominálnu hodnotu $405 000. Stojí to za to? Máme tu ďalšie možnosti. Samozrejme, pokiaľ máte možnosť mesačne splácať vyššie čiastky, napríklad je tu čiastka $500 na 10 mesiacov, čiže spolu zaplatíte $5000 s diskontom 1:270. Čo to je ten diskont? Vidíte nominálnu hodnotu, čiže 1 dolár 1 deleno 270, to je vlastne tá zľava. A vyjde vám nákupná cena zhruba 0,004 dolár. To znamená, že máte možnosť kúpiť tieto podiely 270 krát nižšie alebo 270 krát lacnejšie, ako je nominálna hodnota. Je zaujímavý nákup tovaru, kde je napríklad 70% výpredaj. Čiže 70% je lacnejší ten tovar od tej svojej nominálnej hodnoty. No určite. A je zaujímavé kúpiť tovar, kde zaplatíte za neho 270 krát nižšiu cenu, ako je hodnota? Dajte si odpoveď na túto otázku. Alebo sú tu balíky s diskontom 315, 320, 325. To znamená, že splátka $1000 mesačne na 10 mesiacov, čo je $10 000, ste vlastníkom, ste majiteľom akcií v počte 3 150 000. Alebo 8 miliónov za $2500 mesačne na 10 mesiacov. Alebo 16 250 000 akcií s diskontom 1:325 po $5000 mesačne na 10 mesiacov. Každý si môže vybrať. Sú tu samozrejme možnosti a jednorázových splátok. Tento nový program, tento InnoTrans, to sú jednorázovo po sebe 4 krát zaplatiť po $1000. Vy si vyberiete, že zaplatíte prvú tisícku, máte k dispozícii 235 tisíc akcií, zaplatíte, ja neviem, o týždeň, o mesiac, o 2 mesiace druhú tisícku, vtedy vám pribudne
270 tisíc akcií, potom zaplatíte tretiu, pribudne vám 290 tisíc a pri zaplatení štvrtej tisícke pribudne vám 300. A potom pri zaplatení ďalšej tisícky vám za každý pribudne 300 tisíc akcií, čiže s týmito štyrmi splátkami máte zhruba 1 milión akcií. Alebo jednorázovo zaplatiť 5000 dolárov a máte 1 milión 400 tisíc akcií s diskontom 1:280. Čiže tie programy, ktoré ste pred chvíľkou videl, tieto tu videli, splátkové, sa môžu samozrejme kúpiť aj ako jednorázové. Potom sú k dispozícii ešte ďalšie jednorázové, ktoré môžeme iným spôsobom využiť, ale tu tie diskonty sú nižšie, ako môžete vidieť za zaplatenie 1000 dolárov. Tu máte diskont 1:180 a počet akcií potom automaticky 180 tisíc, v nominálnej hodnote 180 tisíc dolárov. Aké sú vaše istoty a výhody? Každý nákup akcie na základe klientskej zmluvy. Každý klient kupuje akcie Euroasia Rail Skyway System Holding spoločnosti, čo je materská spoločnosť, s nominálnou hodnotou 1 dolár. To máte napísané v zmluve. Ste zaradení do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto materská spoločnosť v súlade s britským právom. Nie s ruským. S britským právom. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že je právoplatným vlastníkom týchto imitovaných akcií. Že sú akcie oslobodené od akýchkoľvek obmedzení. Že nie je problém s ich prevodom. Že nie je tam nárok tretích strán. Nie je tam nejaké záložné právo. Nie sú blokované. A samozrejme, že nie sú predmetom súdneho či iného konania. A okamžite, ako nakúpite jednorázovo niektorý z tých balíkov, alebo doplatíte ten splátkový balík, tak sa stávate majiteľmi, to vlastnícke právo zo spoločnosti samozrejme prechádza na vás ako vlastníkov týchto akcií na základe kúpno-predajnej zmluvy. No a klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti nie sú ešte zúčtované ako zaplatby podľa kúpno-predajnej zmluvy alebo zmluvy o poskytovaní služieb a spoločnosť vám samozrejme vráti na účet vloženú čiastku. Ja sa veľmi rád pýtam, kto z vás je akcionárom týchto spoločností, ktoré tu máme možnosť vidieť. Ja neviem, Google, Boeing, Walmart, Microsoft, Apple, Alibaba. Je niekto akcionárom? Napíšte mi do chatu, pokiaľ ste takým šťastlivcom. Ale zrejme by ste tu dnes neboli a nehľadali by ste príležitosť, pokiaľ by ste mali akcie napríklad Googlea. Áno, tieto spoločnosti sú extrémne úspešné. Kvôli čomu vlastne? Prečo práve tieto spoločnosti? No, minimálne z dvoch dôvodov. Jeden dôvod je ten, že priniesli svetu niečo nové. Nový systém, nový výrobok, Boeing, systém predaja Alibaba, a druhý ten faktor je, že ľudia to akceptovali a chcú tie služby, chcú tie výrobky, využívajú tú službu. Napajonický hovorí, že spoločnosť Skyway má väčší potenciál do budúcna ako hoci ktorá z týchto gigantických firiem. Aj ich akcie mali v tej prvej fáze centové hodnoty. Otázka je, kto o tom vedia. Kto mal možnosť si kúpiť akcie Google? Kto financoval tie prípravné fázy? Tie investície, ktoré bolo potrebné proste dať. No Google nevyhlásil crowd investment, nevyhlásil kolektívne alebo všeludové investovanie. Nevyzbieral peniaze od bežných ľudí.
ale vyfinancovali tú počiatočnú činnosť, finančné skupiny, banky a tak ďalej. Tie potom skúpili akcie. No a keď Google išiel na burzu, keď kotoval svoje akcie na burzu, pozrite si na internete. Akou hodnotou išla na burzu? Hodnotou akcií. A ako trvalo, aby tie akcie sa zvyšovali? Nebol to hneď prudký nárast, ale taký postupný. Až keď ľudia zistili, čo to vlastne Google je, ako sa má používať, na čo sa dá využívať, čo všetko sa dá získať. A teraz myslím, majú hodnotu vyše 600 dolárov, ale začínali blízko nule. Pozrite sa, aj spoločnosť Skyway, pokiaľ sa pripoja spoločnosti po certifikačnom procese, ktoré budú budovať tieto dopravné systémy, oni budú mať tiež v dispozícii určitý obmedzený počet týchto podielov akcií. A keď si budú chcieť zvýšiť svoj podiel, no tak budú musieť nám ponúknuť nejakú cenu na odkúpenie našich akcií. Alebo aspoň časti našich akcií. A kedy ich predáme? A keď tá ponuka bude zaujímavá. A začne tá vnútorná burza v spoločnosti. A medzi klientami. A práve tá cena, ktorá sa vykryštaluje počas tej vnútornej burze, to bude takým indikátorom, že zhruba plus minus, akou hodnotou akcií spoločnosť bude kotovať na burze. V každom prípade to bude okolo tej nominálnej hodnoty. Možno niečo pod 80 centov. Ale podľa predpokladov a podľa prognóz a vývoja bude to viac ako nominálna hodnota. A teraz máte možnosť zaplatiť 270 krát nižšiu čiastku za jednu akciu ako nominálna hodnota. Je to dobrý obchod? Ja si myslím, že je to super obchod nielen pre vás, ale týmto zabezpečíte vaše deti aj vašich vnúkov. Nakoľko tie dopravné systémy sa budú stavať nie 2 roky, nie 20 rokov. A pokiaľ sa budú stavať, pokiaľ sa ľudia budú prevážať na týchto dopravných systémoch, pokiaľ sa bude suroviny, pokiaľ sa budú prevážať, tak stále nám z toho pôjdu rok čo rok dividendy. A to je práve to dôležité, že je to zmysluplné, že to dáva istotu do budúcnosti. No samozrejme, ale rozhodnutie je na každom z vás. Každý nesie za svoj život svoju zodpovednosť. Čiže týmto by som možno aj uzatvoril tento posledný slajd. Nie, že sa ponáhľam na oslavu, to vôbec nie. Čiže keď máte samozrejme otázky, rád vám na ne odpoviem. Pani Naďová, áno, nahráva sa tento webinár, budete si ho môcť pozrieť alebo poslať známym kamarátom. Myslím si, že pozná už každý z vás link na YouTube, kde sú nahraté všetky webináre, či tie technické, a nielen, ktoré ja robím, sú nahraté maďarské, anglické, tie, čo sa robia v Rusku, takže máte možnosť samozrejme vidieť každý jeden webinár, ktorý sa koná v spoločnosti Skyway Capital. Blanka nepozná. Čo nepoznáte? Link? Oslovte proste človeka, ktorý je vám najbližšie. Pán Hercov, pán inžinier, ďakujem, už ho tam máte. Otázky sú nejaké? Prosím vás, v nedeľu je technický webinár, ako som hovoril, budúci týždeň, utorok, vo štvrtok. Povedzte to vašim klientom. Ja si viem predstaviť, že nás má tu byť na takomto webináre 50, 60 až 100 ľudí. Spýtajte sa vašich klientov, prečo sa napríklad dneska nepripojili. Čiže lepšie by sa nerozprávalo, keď vidím, že tu je pripojených 100 ľudí a nie 20. Takže využívajte tú možnosť, že takúto vec spoločnosť umožňuje, aby hlavne pre tých nových ľudí, aby sa robili tieto webináre, aby vedeli na tieto webináre oni pozvať svojich známych príbuzných, nakoľko ešte nevedia odprezentovať túto fantastickú príležitosť. Využívajte to. Otázky nie sú? Nešetrite ma, až tak sa neponáhľam.
Pokiaľ je všetko jasné, tak ja vám ďakujem za účasť na dnešnom webinári. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. V nedeľu sa vidíme opäť, alebo aspoň vy mňa budete vidieť opäť. A teším sa na ďalšie spoločné chvíle. Všetko dobré, majte sa pekne, pa, pa.